Deci, schetele. OK. Chcel by som zavolať niektorí dopredu, ktorí sa dali krstiť. Ktorí sa dali krstiť, chcel by som zobrať aspoň pár ľudí von. Hej? To bez dňa. My vyčítame to len Akalakandu. Máme to. Áno, áno. Vaša čas akorát. Si kandidát. OK. Vyčiňu vás vyjavím ja vade sila a vade pen. Vyjavila mi o Arpad. A vyjavil Avri o Emar Gitka. A zároveň by som chcel, že by prišla, alebo prišiel Edoňa Miahol. Edoňa. Bude Edoňa alebo Roman. Z vás dvoch. A ešte jedno by som poprosil, a to je Tonda. Ja by som chcel, aby... Leča dá dole starokana. Halleluja. Chcem sa niečo vás opýtať. Kto si myslí, že Duch Svätý niečo robí? Nikto? Dávame ešte jednu šancu. Kto si myslí, že Duch Svätý niečo robí? Stačí mi dve ruky, ale dobre. Chcem urobiť teraz jednu vec, aby boli 16. Ešte pena, 16. Naspredujete voľa. Ale chcem vás tu pár ľudí, aby dneska trošku povedali o tom. V krátkosti chcem, aby ste boli aj vy pozbudení, aby v krátkosti povedali, že ako sa cítia teraz po krstu. Ako sa cítite teraz, že ste pokrstení, že ste mohli urobiť ten krok. A cez tento týždeň určite si premýšľa nad tým, čo si urobil. Môže sa podeliť trošku s myšlenkami, ktoré si zažíval, alebo chceš nám povedať. Na peňu komplikovanie, na? Bolo dosť rozumiteľné. OK. Není problém, keď budeš hovoriť, pýtať sa. Otázku položíme ešte raz. OK. Začneme od Havela. Povedzalo, ako sa cítiš po krste a na čo si tak premyšľal teraz ako človek, ktorý chce nasledovať Ježiša Krista. Že proste dá penáda, to je penáda, ale že ači dá penáda, nebýva či penáda, že sa sú kerdiom, sú kerava, ale mám gandu šero, kerdiom to káňa ma šiaľa. Chcem odať sú mangi sa znam šadu, kdy tu zi jazdí to oči, ale mám ich bala bol bale. Kera odať sú na kerava, džabla ovare kasti služina. Proste odal si kao mangi, že hým prekám ovare sú kerdo, a mňa prekáli ste kamo tým vaše tekeho, že kamo te píral te služinou, kamo tekeho vás so odol kamo na somie. Ja chcem to, čo aby, čo Boh, všetko, čo Boh bude chcieť, to chcem. A tak ako sa. Aleluja. Amen. Mari pene, sila, peramen je v pene, sároda im prekáli, tuto je aká nake, odá nebo. Слава ле делески палике авже шајмандињум те вололе по пути ге миро джвитме змени джа миро боли пе а пут за жиђињум млачи пе ле ромирале чавенца покој идма на джокер слава Богу шукари пе те дживела джокера пут те кама ле деле за уведомиќо маге же дуре те фура дуре те кама те джал пала мало рај пало Ježиш Христус Slava leske, že šaj te čuva preka da tana šaj spri džađu miri pala miri pred zarobim taj tu drugu. Slava mare de leske, mište bez citina upalo da, a kamo mek puter te nasledinel odašu kari ben slušaj čiva kanake. Amen. Slava Bogu. Amaro pravo Arpad. Amčan pa dade, predem. Ali kjer ono boleske su jača prekada tam. Mešaj pera ovaj cilj, sa omladinjem te bol. Nadam pozvanja da te pene, nebo cikije stu fedre, baj. Sa su keriz, baj, belja pa tu te. Baj, uštino mu baj nemo na džanov te pene. Uštino mu nemo upre, a džanov sa okana kjer ono lačno.
Ați, băi, tot gândeam unde pe zada, a fede mânțichina, băi, odasul, băi, chiar eu vă sfur, băi, știre bune, mă menajă la aftă pe noi, da. Amen. Aleluia! Slavă Bogului! Staré je to pochované a je nové. Aleluja. Amen. OK, nebudem kazať, poď som dá. Aby piňali dure de frima, nadara. Ja vám môžem říct, že je to milosť Boží, že sme sa dali pokrstiť a že dneska môžeme byť na tomto mieste. Když vidíme, že sa ľudia krstili minulé, třeba venku, jo, přece jsme se taky chtěli, tak hezky bylo to požehnané, děkuji za to Pánovi. A já můžu říct, že prosil jsem od Pána věci, které jsem prosil dlouho, aby měl bázen před Bohem, aby byl pokorný pod jeho slovem. Jo. Ještě víc jsem prosil. A vlastně dostal jsem takovou tu bázeň a když jsem něco třeba nečetl jsem slovo, říkám, aspoň musím číst jinak. Protože bojím se toho, že Bůh je taky, může trestat, nevím, ale dostal jsem takovou bázeň, že mám jít aspoň nějaký ten čas s Pánem už jeden den, to je jednou za den, nebo víckrát za den. Tu pokoru jsem dostal takovou pod Bohem, že nechci se vyvyšovat nad Pánem. Že hlavně jsem, přišla mi vlastně Víc se mi otevřelo ve slově a i taky mám mě lepší vztah s bratrem a se sestrama. A že jsem vlastně vyznal to, že jsem mrtvý v hříchu a živý v Bohu. Já jsem, nechci už, že tím jsem spoznal, že už nechci žít tak, jak jsem žil, že chci žít jenom pro Pána, že mu chci dát všechno, co mám a sloužit mu s celým životem. Je mi jedno, prostě chci hrozně moc obrátit lidi v Bohu, mám velkou tužbu potom, hrozně moc a chci mu dávat to, co mu patří. Sláva Bohu. Počuli jste, že chce služit Bohu. Takto stala se služba Ježíšova, víte o tom, keď se pokrstil, potom išlo služit. A Božia moc je privázala. To je ten zmysel. Prečo chceme sa dať pokrstiť? Chceme vstúpiť tam, kde chce, aby sme boli. Tam, kde chce Boh, aby sme boli. A Mari, kde je? Tania. Návdara, Peňo, Lesky. No je takisto, kam mám to pena, že pani Kráľa do Lesky, že mám dýňom to bolo. Sa rávno má vyjandal da páni, že sa z Manigen radi šagos, až obla pinčo má penia lezdovka, že na džana si pekel čterolo, či aj sa radi šagos má sa. A pali Manigen sa šil, a pali Gingin fej startes má sa, že na džana či o sedmu dýchlo za legen má sa startes. A pali kráve do leske, oj, milo živi penačka ode, a sa rávno má dal páni, ba jenom ani cítim, že má neri, a žuži. Ča, keď si kam máste pán pani Kráľovské a kam má búter na hýna kána chcenie, te pilo, te služine. Aleluja. Že hým má gigem pún rád ovo, sa gena mi Biblia, lebo na chaľuva sa gena, ale a kána kia chaľuva, pún má gigem pún rád ozjavíme. Pani Kráľovské hoj, dňa bez má gefeder, te spinžalo sa režďa nás. Ča šaj pena vajci, amen. Amen. Aleluja. Mali pene Markýka. Co řeknu, že naužadáva se mi přežďávate bolom, jsou vás pískvě tomu i hriešnosu. Furt mám kerava sam droker, ničo a nič. Vyšel mu rekněnca, buď la pacija, bo la mirkáne. A bo la pralenca en droker. No ale sa peňa mlíde, že po pracovne iné na nebry. Ba je ako mám kdžalo su nesu, že odo kama pojme bez te bolom. Moj milo če nebe bez mi zmenine. A mi Sergeju bez te bolan da kuda pani. Ja mi mladu da kaj ne. Ne. Moja kana čaj pene, že miro će li pene im feder. Buter ma nije cenje teđa te služinu pa vodo, te gena leske rola. Mange nam manje namište se sa penjom na redkuske, že naš tija mange Biblije. A hvala Bogu, a rakaju. A rakaju.
Super. No, vidíte, vidíte, OK. Sláva Bohu. Boh pripravuje tieto veci. Ale svedectva sa verím. Hine pende. A mi ďa nás kopalo dáčne. O Ježiš Kristus. Je to živé svedectvo. A že to mohli sme aj verejne vyznať pred vidným a nevidným svetom. A môžeme hovoriť svedectvo o tom vpredu. So odrukerovaný sa. Halleluja. To len láska Kristova k nám. Milujme toho Pána. Kamás bych težal, nechvala, to je baralest. Chceme ustievať Pána. Môžeme sa postaviť, bratia, sestry. Halleluja, Jesus. Hey.